s tom bolo si zaspevať so Paľom Haberom. On je môj veľký idol a chcel by som s ním urobiť nejaké CDčko a potom pokrstiť a byť slavný a potom chcel by som byť aj porodcom Superstar a tak. Takže privítajme ďalšieho speváka, volá sa Maroš Gyňo. Tak tento mladý chalan prišiel do Superstar ukázať, aký je spevák. Ja som Maroš Gyňo a mám 17 rokov. Som stanovátor. Ahoj Maroš, takže akú pesničku nám dnes zaspievaš? Tak ja by som vám zaspieval od Karla Duchoňa Keby som čardáš dvoch srdc. To je moja obdička. Je to ťažká pesnička, Maroš. Čo na to hovorí Dara? Dobre si vybral pesničku? Tak, pieseň je dobrá, ale mi je veľmi ťažká, neviem, či ju zvládne. Tak dúfajme, že to zvládneš. Držím ti palce, môžeš začať. Čakajte. Ja by som ťa, dievča, ľúbil, keby si sa trochu smiala. Stále máš nejakú vážnu tvár. Smiech zaženie líčka, smiech schová žiaľ. Čaj la la la, čaj la la la, čaj la la la. Aby som ťa, dievča, ľúbil, aby si sa trochu smiala. To je všetko. Zabudol som text, vypadol mi nezvon na chodník. Tak, táto pieseň, ako som očakával, je to ťažká pieseň. Nemáš nejakú inú pieseň, lebo túto pieseň, nevieš ani slova, ale vidno, že farba hlasu je pekná. Talent tam je. Takých práve hľadáme, mladých talentov. Áno, ale vieš, Paľo, keď ideš, bude mať koncert alebo také, vieš, čo, by som nepošiel by som, lebo nič z neho nevyžaruje, vieš. To je pravda, ale preto je tu, chce sa z nich tie dostať, to Superstar. Áno, ale tak už by od neho niečo mohlo vyžarovať, vieš, niečo, neviem, ako to mám vysvetliť slovami, ale Tak dajme, akože spieva dobre, no. tak dajme mu ešte jednu šancu. Tak dajme mu šancu. Počkaj, nech si vybere nejakú inú pieseň a on nech ukáže, čo je v ňom. Dobre. Takže Tak, viete, Paľko, ty si môj idol od malička a vždy som si chcel zaspievať s tebou, takže si vyberiem tvoju jednu pesničku a to je tá tvoja obľúbená, viem, je to o desiate. Ja ju tak volám. Tak môžem začať? Môžem? Paľko, mám na teba chuť, stále ťa chcem, kúsok po kúsku, celú ťa zjem, mám na teba chuť. Takže teraz som prekvapený, trochu sa lepšie venol, lebo to je moja obľúbená pieseň, máš pravdu. Takže ja si myslím, že u mňa máš šancu, ja ti dám šancu, ja ti dám áno, čo na to Dara. Tak touto pesničku si ma prekvapil, takže máš aj u mňa, no. Takže postupuješ a uvidíme sa v ďalšom kole. Fakt? Naozaj postupuje? Naozaj? Som to nevedel, ja som, keď náhodou vyhrajem túto Paľko môj, keď vyhrajem túto súťaž, ja si s tebou robím CDčko, pustím ho dvaja. Môže byť Paľko, fakt? Takže budem veľmi rád, keď spolu vydáme nejaké CDčko, takže teším sa na to a uvidíme, ako budeš na tým v ďalších kolách, takže uvidíme čo a jak, ale myslím si, že nové CDčko spolu dodáme.